Môžeme si povedať tiež niečo o učenci. Tu môžete vidieť fotografiu z roku 1940. Ako si všímate, zrejme tam je nejaké vojsko. Toto vojsko je maďarské, pretože v roku 1938 obsadil Lučenec Horthy, to bol maďarský regent a maďarské kráľovské vojsko sa tu usadilo a malo tu svoje kasárne približne v tých miestach, kde je dnes škola, gymnázium a 4. základná škola. Ďakujem pekne. Bojové podmienky predniesli predovšetkým učencov všeobecný nedostatok a taktiež už od októbra 1944 tu prišla nemecká armáda, najprv aby potlačila povstanie, neskôr sa tu usídlila a cvičila tu svojich vojakov. Veľmi nepríjemným následkom príchodu frontu bolo začiatok bombardovania a letecké operácie rumunských vojsk, ktoré operovali z letisk pri Oradeji, neskôr pri Miškovci a dvoma vlastne takými velikánskymi náletmi 22. decembra a neskôr ďalším veľkým náletom decimovali Lučenec predovšetkým železničnú stanicu a kasárny, ktoré úplne zničili a pozabíjali tu minimálne nejakých 1200 vojakov, hlavne maďarskej armády, ktorá tu bola usídlená. Nemecká armáda, ktorá na tento úsek mala už podľa tradície pomenovanie armáda Juh, velil jej tento pán, generál Johannes Pristner. Podúsek, ktorý mal na starosti presne 8. nemecká armáda a sídlila na zámku Halič, velil je generál Otto Wöhler a mala na starost predovšetkým územie od Modrého kameňa až po hranicu okresov Lučenec a Rimavská Sobota, respektíve Lučenec a Poltár. Tu môžete vidieť nemeckých vojakov. Už v tomto období v roku 1945 to bolo väčšinou vojsko, ktoré ešte stále dobre a už na to bojovalo. Predovšetkým im išlo o to, že front sa dostával prakticky už k území Nemecka, preto sa rozhodli, že radšej sa nechajú zajať doma ako niekde na východe. Preto sa snažili stále zdorovať sovietskej armáde a dosť sa im to darilo. A už ako môžete vidieť, mnohí z týchto vojakov nevyzerajú zrovna na nejakých 25-30 rokov, hlavne tento mladší alebo tento starší, lebo sa tu už jednalo v duchu totálnej vojny zverbovaných všetkých chlapov, ktorí udržali zbraň. Čiže vo veku od 16 do 19 rokov, respektíve už aj tí 50-tnici tam bojovali. Spolu s nimi bol ich verný spojenec, maďarská kráľovská armáda, ktorá bola o mnoho viac decimovaná, ako môžete vidieť na fotografii, nevyzerajú už v najlepšej kondícii. Velil im generál Dežil László, ktorý veľmi dobre organizoval svoje jednotky a snažil sa ich udržať vysokú morálku. Lenže armáda, ktorá bojovala už prakticky na území, ktoré iba šťastie patrilo im a predtým pred vojnou vôbec, bola veľmi znechutená a chcela sa už vrátiť do svojich domovov a nechcela ďalej pokračovať v prakticky prehnanej vojne spolu s Nemeckom. Preto sa v nej množili dezercie. Napríklad 22. decembra sa stalo pri Tornavi 2000 maďarských vojakov sovietským jednotkám. Bola veľmi zle vyzbrojená a Nemci jej už vôbec neuverovali, preto sa ani veľmi nestarali materiálne a technické potreby. Proti týmto dvom silám stála vojenská sila Červenej, respektíve sovietskej armády. Na jej čele v tomto úseku stál maršál Rodion Jakovlevič Malinovský. Veľmi známa osobnosť, už v tom čase to bol maršál, to znamená, že najvyššia možná hodnosť sovietskej armády. A na úseku tejto armády sa nachádzala 27. armáda, ktorej vedol generál Sergej Sergejevič Trofimenko a ona samotná dobíjala Lučenec, respektíve oslobodzovala od nemeckej a maďarskej armády. Tu môžete zase vidieť taký pohľad na vojakov sovietskej armády. Ako vidíte sami, väčšinou sú oblečení v týchto teplých overaloch, bolo sa tu telogrejka,
lebo to bolo urobené z takej látky a vyplnené vatou, ktorá chránila pred chladom a pred nepohodou. Veľmi obľúbená táto výstrojná súčiastka bola nielen medzi Nemcami, ale aj nielen medzi Sovietmi, ale aj medzi Nemcami. Vojaci Červenej armády alebo Sovieti bojovali veľmi odhodlane. Žiaľ Bohu, v tomto prípade si ich velenie veľmi necenilo ich drahé životy, pravda, lebo do útokov niekedy vrhali frontálne aj celé strelecké prápory. Tiež už tu vidíte, že napriek prakticky bezodnému ľudskému kapitálu už siahali na dno aj Sovietsky zväz, keďže už tu môžete tiež vidieť mladších chlapcov a takéže starších, mnohí z nich, takýto chlapec alebo tamto tento starší pán. Už mnohí z nich pamätali ešte ako malé deti občiansku alebo veľkú vojnu, prvú svetovú. Spolu s nimi postupovala od roku 1944 aj ich spojenská armáda Rumunska. Tu môžete vidieť rumunských vojakov, velil im generál Nikolaj Macíci, ktorý bol veľmi skúsený už zo začiatku vojny. Celá sovietská mašinéria bola podporovaná aj s rumunskou armádou, ktorá bola žiaľbohu veľmi zle zásobovaná a veľmi často jej Sovieti vytýkali, že v dôsledku šabotáži a slabého pripravenia Rumunska nemôžu byť dobre zásobení, vystrojení. Ako si môžete aj všimnúť, tak títo vojaci, okrem toho, že sú slabšie obutí, majú dokonca každý úplne iný druh zbrane. Tento vojak má nemecký samopal, tento ruský, ako mám aj ja. Tento má znova nemecký, tento má rumunský samopal a tento má dokonca taliansky samopal. Jedinou menej známou skutočnosťou je fakt, že táto armáda oslobodila až 1/3 územia Slovenska, napríklad Zvolen, Banskej Bystrici, časť Lučenca. Tu už sa dostávame k priamému pohľadu na vojnové operácie, ktoré viedli k oslobodeniu Lučenca, ktoré je tu označené takouto červenou hviezdičkou. Armády postupovali priamo na Lučenec. Lučenec bol dôležitý pre sovietskú a rumunskú armádu predovšetkým, pretože sa tu križovali ako cestné, tak aj železničné trate, ktoré viedli od východu na západ a od juhu na sever. Boji tu proti sebe stáli z 18, 15, 76 a 208 nemecká divízia. Väčšinou to boli náhradné divízie, vystrojené slabšie. Dokonca v týchto úsekoch pri Rimavskej Sobote boli nasadení vodiči a rôzny letecký personál, aby vyplnili medzeru, ktorá vznikla po tých vojakov rumunskej armády, maďarskej armády, ktorí dezertovali. Na Lučenec postupovali hlavne z východu a nakoniec taktiež aj zo západu. To bola rumunská armáda, ktorá sa snažila prebiť cez Maškovu, ktorá je nad Lučencom a odrezať Nemcom ústupové cesty. 12. sa začal hlavný útok a už 14. januára pri Lučenci, kde boli vybudované dve línie dobrého opevnenia, boli nemeckými jednotkami tieto vyprázdnené a znamenalo to jediné, že sa začali boji na okraji mesta. Sovieti najprv oslobodili malé mestečka a dedinky, ktoré susedili s Lučencom a neskôr sa už dostala 207. korzunská divízia do samotného mesta, respektíve do Opatovie, ktorú po obede oslobodila a spustilo sa veľmi ťažké bohy vo východnej časti mesta. Lenže pri Maškovej Nemci dokázali Rumunov poraziť, padlo tam až okolo 50 Rumunov v priamom boji a pade. To veľmi skomplikovalo situáciu Sovietom, ktorí čakali, že keď Rumúni zaútočia presne na severnú časť nemeckého územia, Nemci budú mať odrezanú ústupovú cestu, ako sa zdajú. Preto sa v meste bojovalo až do večera. Tu si môžeme pozrieť ešte aj to, že v južných častiach mesta sa taktiež dostali, ale iba menšie sovietské jednotky, dokonca tam bojoval aj plameňometný prápor, čo bolo pre Nemcov, ktorí predsa len aj keď zažili nejaké väčšie boje, tak plameňomet v nich vyvolával veľký strach. Tu môžete vidieť mapu z Lučenca z roku 1950, je stiahnutá z internetu z portálu Geodis Slovakia
A tu si môžete pozrieť hlavné smery sovietského náporu, červené šípky a nemeckú obranu, ktorá je urobená takýmito modrými poloblokmi. My sa zrovna nachádzame niekde tu. Tu na juhu boli tie plamenmetné útoky a tu na juhovýchode a východe, kde je Opatová. Všimte si, že ešte medzi Opatovou a Lučencom sú lúky. Takisto je Malá Ves. Vtedy ešte Lučenec vôbec nebol takým veľkým mestom a mal okolo 1952 domov, takže viac menej to bolo také mesto, ktoré dokázalo poskytnúť domov okolo 10-20 tisíc ľuďom, keď tu boli aj niektorí evakuovaní z Rumunska a taktiež aj maďarské jednotky. Takto to vyzeralo popoludní, keď už bola Opatová oslobodená a bojovalo sa vo východnej časti predovšetkým o veľmi dôležitú železničnú stanicu a taktiež o prístupy k Lučencu z východu a z juhu. K večeru nastala nová situácia, pretože sa dostali na východný okraj mesta Sovieti a takisto začali zaútočiť zo severozápadného smeru. Tu ešte môžete vidieť tu je park a tu sú oblasti, kde boli obývané predovšetkým vojskom a boli veľmi tvrdo bombardované. 14. januára, chvála Bohu, nastal ten konečný deň oslobodenia. Boje sa rozhodli v novej intenzite od 6. hodiny ráno. O 11. sa už Sovieti dostali do stredu mesta, tam, kde sú dnes kostoly kalvínsky a katolícky. Ale Nemci, keďže vedeli o tom, že môžu rýchlo prísť o svoju veľmi dôležitú križovatku, zorganizovali sa a na takýchto 6 to sú samohybných delách a 3 tankoch vytlačili Sovietov zo stredu mesta a dokonca im zničili 6 polných diel a spustili paľbu do domov, ktorí boli poukrývaní Sovieti a zatlačili ich späť. Po obede sa Sovieti čas skonsolidovali a dokázali sa znova vypäť na ďalší protiútok a tentoraz útočili v severozápadnom smere. Nemci si vtedy uvedomili, že im hrozí obklúčenie a preto sa rozhodli o pol 5. večer zobrať svojich 5 sliviek a ujsť. Takže tuto môžete vidieť situáciu okolo 11. Tu je námestie Kubínyho, kalvínsky a katolícky kostol. Nemecký protiútok vytlačil Sovietov, tí sa dostali do defenzívy. V tom je dôležitá táto dôležitá iniciatíva zo severozápadu a z východu. Nemci sa púšťajú na ústup. K večerných hodinách bol už Lučenec oslobodený. Žiaľ Bohu, ako vidíte, už vlastne nie, ale táto budova, čo si myslíte, čo to je? Kde sa nachádza? Budova pošty sa nachádzala na Masarykovej ulici približne v miestach, kde dnes stojí multifunkčná budova AS-POL. Bola celá nemeckými vojskami vyhodená do vzduchu, pretože sa tam nachádzali dôležité komunikačné a telegrafné spoje. Tu je žiaľ Bohu smutná bilancia bojov o mesto, kde prišlo o život predovšetkým 196 rumunských vojakov, 146 Sovietov, 55 maďarských vojakov, 165 nemeckých vojakov a 74 občanov mesta. A na čo to všetko bolo dobré? Predovšetkým na to, aby sa takéto nezmyselné zabíjanie už raz a navždy skončilo. Lebo to, čo sa snažilo nemecká mašinéria dokázať, vôbec nebolo spravodlivé a koniec koncov priebeh celej vojny to dokázal. Tu môžete ešte vidieť zdroje, z ktorých bolo čerpané. Išlo o literatúru v počte približne 3 kusov a veľmi som si pomohol internetom. Ďakujem vám veľmi pekne za pozornosť. Ukázať vám obrazne, čo sa odohralo. Mnohé veci máte na internete, ale toto, čo ste teraz videli, máte tu v Lučenci. Uvedomte si to, pretože ja neviem ani, ako sa mu mám poďakovať za tú zanietenosť,